Ako nespraviť chybu vhodným výberom poistenia pri žiadosti o hypotéku? Pri vybavovaní hypotéky sa v bankách stretnete s dvoma druhmi poistení. Poistenie nehnuteľnosti a domácnosti, ktorú v banke zakladáte, je povinné. Môžete si ho dohodnúť priamo v banke pri žiadosti o hypotéku alebo individuálne v poisťovni podľa výberu. Poistenie nehnuteľnosti cez banku vám môže priniesť zľavu z poplatku za poskytnutie úveru alebo menšiu zľavu na úrokoch. Treba však počítať s tým, že toto poistenie nebudete môcť upraviť tak flexibilne, ako keby ste si ho uzavreli priamo v poisťovni. Ďalej vám bude banka ponúkať uzatvorenie životného poistenia. Toto poistenie je dobrovoľné a hoci môže byť pre vás užitočné, väčšinou sa neodporúča uzatvárať ho priamo v banke. Prvým dôvodom je, že životné poistenie uzatvorené priamo s hypotékou je na túto hypotéku naviazané. Pri jej refinancovaní, navýšení alebo splatení poistenie automaticky zaniká. Ďalším dôvodom je, že toto poistenie má často slabé krytie a nezohľadňuje váš zdravotný stav. Poistený je iba hlavný dlžník a v prípade poistnej udalosti ide plnenie na účet banke. Vaša rodina tak nebude vedieť s financiami z poistenia narábať. Tiež treba spomenúť, že mesačná platba za životné poistenie môže vychádzať v prípade väčšej hypotéky zbytočne draho. Nezabudnite, že poistenie by malo chrániť hlavne vás, vašu rodinu a váš majetok, nielen nesplatenú výšku hypotéky.